Lidl vraj ponúka všetko čerstvé, vrátane pečiva. Ale je to naozaj tak? Ako sa vraví, dôveruj, ale preveruj. Do takéhoto sila sa zmestí 30 tón múky. A neuveríte, vyprázdni sa za jeden jediný deň. Ak čerstvosť pečiva závisí od čerstvosti surovín, sme na dobrej ceste. Ale predsa len, preveríme si to. Fornety sú lídrom v oblasti výroby dopekaného pečiva. Milióny ľudí na celom svete poznajú ich lahodné, voňavé a chrumkavé dobroty vrátane zákazníkov Lidla na Slovensku. S Catchmateu smerujú do Lidl predajní napríklad aj obľúbené pizza taštičky. Patrik Herman pre vás odhalí tajomstvo ich čerstvosti. Videl som vaše sila. Vraj sa vám tu múka míňa ako na bežiacom páse. Áno, je to tak. Každý deň k nám privážajú čerstvú múku. Spotreba závodu si z dôvodu vysokej skladovej kapacity vyžaduje každodennú dávku čerstvej múky, ale aj spotreba tých surovín, ktoré tu vidíte, je taká vysoká, že ich dovážame vždy čerstvé. A ako všetky tieto suroviny skladujete? Každá surovina má špeciálne požiadavky na skladovanie. Skladujeme ich v chladiacich zariadeniach pri rôznych teplotách, ktoré kontroluje počítačový systém. Teplota sa kontroluje každých 5 minút a vo chvíli, keď systém zachytí problém, teplota nie je vyhovujúca, dáva znamenie alarm vedúcemu závodu. Sledujeme cestu vašich pizza taštičiek na Slovensko. Mohli by ste mi prezradiť recept? Nie, recept neprezradíme. Je tajný a dávame si naň veľký pozor. No dobre, ale mohli by ste mi aspoň prezradiť recept na čerstvosť? Kvôli tomu som tu. Heslom značky Fornety je čerstvosť, čiže všetky naše výrobky sú navrhnuté tak, aby v obchodoch, kde sa pripravujú, boli čo najčerstvejšie. Tak čerstvo je ako z pekárny. Kam cestujú teraz tie moje taštičky? Tieto výrobky pokračujú do mraziacej komory, kde budú zmrazené šokom. Mrazenie šokom znamená, že výrobok je veľmi rýchlo schladený. Je to potrebné preto, aby boli čo najčerstvejšie a aby sme nemuseli použiť žiadne konzervačné prísady. Šokovanie sa vykonáva pri teplote minus 35 stupňov Celzia. Chcete si to vyskúšať? Zas budem mať omrzliny. Pečivo strávi v mraziacej komore asi hodinu. Šokové mrazenie umožňuje zachovať kvalitu, čerstvosť a chuť pečiva bez použitia konzervačných látok. Po šokovom zamrazení je pečivo vážené a balené do špeciálnych nepriepustných vriec a následne do krabíc. Z oddelenia balenia je prevezené do chladiarenských miestností, kde pri teplote minus 18 stupňov Celzia čaká na transport špeciálnymi kamiónmi do logistických centier Lidla. Tak, priamo z Maďarska sme si na Slovensko priviezli mrazené pizza taštičky. Už na chvíľu šup do pece a bude hostina. Raz zima, raz horúco, najvyšší čas vykonať skúšku čerstvosti.